traem. Takže ďalšie z videí o poľnej ceste a vode. Tak to vlastne vyzerá poľná cesta. V týchto miestach sa tvorí vždy mokrina. A preto sme zakopali odvodňovacie hadice do cesty a využili takú prírodnú depresiu, ktorá sa vlastne vyčistila a zvedla sa voda mimo telesa cesty. Jak si môžete všimnúť, v noci pršalo, sice nie až tak extrémne intenzívne, ale časť vody sa podarilo odviesť z poľnej cesty. Priamo do depresie. Všimnú si, tu je aj také znižené miesto, z ktoré vlastne tá voda teká. Tam vidím už pohyb. Žabky obsadili. Nové teritorium. Nech sa nazbiera voda. Postupne bude zasakovať. Tým pádom mám splniť dve funkcie. Bude nám vysušovať poľnú cestu, aby sa dalo tady prechádzať. A na druhej strane tá voda nebude utekať z krajiny, ale zasiakne a bude slúžiť jak rezervovar vody pre túto lúku. Je to obrovský benefit pre krajinu, pretože voda tá pomáha všetkému. Zase úplne jednoduché opatrenie. Za pomoci mini bagra. To bola taká močiar, ktorí to rozbahnili ešte kedysi za družstevnej éry. Spravili tu takú prehlbeň, takže vlastne sa iba to urobilo do miskovitého tvaru. A tým pádom prebytočná hlina sa použila na dorovnanie terénu. Takto v tomto bezudržbavom vode to vydrží roky. Vždycky tá vodička naplní tú zasakovaciu jamu. Voda sa odparí. A perpetuum mobile je na svete. Môžem si pozrieť, jak sa to všetko zazelňalo. Po týždňových intenzívnych horúčavách, ktoré nikdy neboli také obvyklé, aby na severovýchode Slovenska boli 32 stupňové tepla. Takže zmena klímy je tu. Toho by sme si mali byť vedomí. A robiť niečo, aby sme sa neuvarili a neupiekli vo vlastnej krajine.